Karty kvalifikácií sú vlastne výsledkom práce jednotlivých sektorových rád. Proces ich tvorby vzniká analýzou konkrétneho povolania a činností, ktoré sa v jeho rámci vykonávajú. Potom sa určujú vedomosti, zručnosti a kompetencie, ktoré sú potrebné, aby sa tieto činnosti vykonávali na požadovanej úrovni. Takto zozbierané informácie sa následne štruktúrujú v tzv. Kvalifikačnom štandarde a hodnotiacom štandarde príslušnej karty kvalifikácií. Karty kvalifikácií obsahujú informácie o tom, čo človek potrebuje k získaniu konkrétnej kvalifikácie a tiež ako cestou je možné danú kvalifikáciu nadobudnúť. U každej kvalifikácii je tiež priradená úroveň Slovenského kvalifikačného rámca, ktorý má 8 stupňov a vypovedá o komplexnosti, vedomosti, zručnosti a kompetencií, ktorý musí jednotlivec preukázať pri overovaní a uznávaní jednotlivých kvalifikácií.